Len to je, ono to je také zvláštne, že ja sa pamätám, svojho času naši futbalisti mali takú zlú sériu, že nevedeli postúpiť na žiadny turnaj a prehrávali. Dokonca prehrali aj s takými mužstvami, že čo tam hrajú tí amatéri vyslovene, že cez deň chodia do roboty a večer sa venujú futbalu. A vtedy bol taký vtip, že údajne teda reprezentačné mužstvo malo haváriu, celý autobus zomreli a prišli pred nebeskú bránu. A svätý Peter hovorí, tak vy čo? A ten náš hlavný, ten s kapitánskym C-čkom hovorí, že my sme futbalisti. On tak otvoril knihu, hovorí o futbalisti. Juj, futbalisti, to oddelenie máme už úplne preplnené. To futbalistov už nemáme kam dať, mrzí ma to. Fakt ma to mrzí. Tak sa tak otočili, chudáci idú preč. A Petrovi to bolo ľúto, hovorí, že a odkiaľ ste vy? A on hovorí, zo Slovenska. Však poďte naspäť, však vy neste futbalisti. Takže...